Marek, v podstate vrátil si sa na žilinskú futbalovú pôdu. S akými pocitmi si prichádzal? Tak ja prichádzam vždy s veľmi dobrými pocitmi. Ja som nesmierne rád, že vždy sa môžem vrátiť do Žiliny, lebo toto je moja srdcovka. To aj tak ostane. Čo sa ti vynorí? Aké spomienky na Žilinu? Všetko. Začiatky, odchod, príchod. Takže hovorím, pre mňa to je vždy niečo výnimočné sa vrátiť. Vždy vrátiť do Žiliny a keď vidím štadión, vždy tak srdce sa rozjasa, zaspomína. Pre mňa sú to vždy krásne pocity. Čo hovoríte na besedu? Ako prebiehala, či splnila účel? Ja si myslím, že táto otázka musí ísť pre tých chlapcov, ale z mojej strany super. Super, príjemný chalani. Takže ja som spokojný. Mladé tváre, nevideli ste sa v nich trošku? Samozrejme, keď sa človek baví o futbale, tak vždy spomína na to svoje mládi, na tie svoje začiatky a hovorím, ja sa veľmi rád bavím, či s mladšími, či so staršími o futbale. Hovorím, prežil som krásnu hodinku medzi nimi, takže ja som rád a vďačný aj za takúto možnosť, výmena názorov. U mňa to je vždy vítané. Ako si vy ako dieťa spomínate na to, Meška Žilina? Ako dieťa spomínam si, Žilina bola pre mňa vždy niečo výnimočným. Niečo výnimočným, lebo vlastne, či to môj otec alebo krstný otec hrávali za Žilinu, takže hovorím, ja si pamätám na tento klub a čo bolo pre mňa vždy strašne motivujúce, keď som videl iba trávnik. Trávnik na štadióne alebo štadión, hovorím, vždy som nejak tak rozmýšľal, dúfal, keby som si raz na tomto ihrisku, na tomto štadióne mohol zahrať fotbal. Nikdy som nevedel, že sa mi to splní. A v tých detských začiatkoch, alebo v tom mládi, v tom detstve, len na ten štadión sa dostať, to už bolo pre mňa takým sviatkom. Chalani sa vás veľa pýtali, niektoré otázky vás zaskočili, museli ste dlhšie rozmýšľať, ktorá možno tak najviac sa vám aj prihla do pamäte? Tak najviac taký najzápas. Najzápas, lebo bolo ich strašne veľa, ale ťažko nejaký jeden vybrať z nich, ktorý bol ten naj. Neviem, či som práve ten trafil, ktorý som chlapcom porozprával, ale v kariére som zažil strašne veľa najzápasov. Či už najlepších, či už najhorších, ale keď som ten vybral, tak asi to bol pre mňa taký ten najlepší. Chlapcom ste vravili, že vždycky si vážite to, odkiaľ pochádzate. Ako Žilinu vnímajú v Nemecku, konkrétne teda v Norimbergu? Ja si myslím, že ľudia v klube vnímajú Žilinu a tí fanúškovia veľmi dobre. Pred pár týždňami tu bolo vedenie z Norimbergu sa pozrie na ligový zápas. A tí fanúškovia, tí ľudia vedia, odkiaľ pochádzam a kde vlastne Žilina leží, takže to je vždy také príjemné. Marek Mintal, ikona klubu, aké to je byť ikonou klubu Meška Žilina? A ja som není žiadnou ikonou, som len rád a vďačný za to, že tento klub mi dal tú šancu a tú možnosť tu vyrastať. Že tento klub mi otvoril brány do Európy a že do tohoto klubu sa vždy s veľkou radosťou vraciam. Takže pre mňa bol a bude vždy krásny pocit. Takže ikona, by som to nejak nebral a budem rád, keď to ostane v mojom srdci a to viem, že ostane po celý život. V MŠK vyrastajú, respektíve vyrastí ďalší Mintálovci, ak to tak môžem povedať, Škriniar, Mihalík. Ako vnímate kroky chalanov, odchovancov klubu, ktorí sa posunuli do Top League? Tak vždy je príjemné, keď Žilina posunie nejakého hráča do zahraničia, toto top klubov. Vieme dobre, že Milan momentálne sa mu nejak, nie že nedarí, ale nehráva tak pravidelne, ako hrával v Žiline. Vykopal sa na veľmi dobrého hráča. Jaro prestúpil do Slavie. Takisto sú to chlapci, ktorí majú obrovskú perspektívu, obrovskú kvalitu a na ich mieste potrebujú sa ešte veľa učiť, potrebujú ešte veľa zápasov odohrať, ale čo najviac potrebujú, to je trpezlivosť. Byť trpezlivý, či to je zo strany Milanovej, či to je zo strany Jarovej. Takže každý jeden hráč, ktorý opustí túto liaheň a túto značku, je to iba obrovské plus a ja som veľmi rád, že Žilina vychovávala a vychováva a bude vychovávať vždy top hráčov, ktorí budú vždy Žilinu opúšťať. Ale hovorím, o tom toto je a ja im prajem veľa šťastia v tomto.
Ešte ako ste spomínali, sledujete slovenský futbal, stretli ste sa s trénerom Guľom počas zimnej prestávky, trošku jednu, dve vety k tej Žiline, možno k tým jej výsledkom a hodnoteniu v slovenskej lige. Ja nechcem hodnotiť nejak žilinský futbal, ja som bol za ňom vlastne v decembri sme boli na Bajerne Mníchov spolu, kde som mal takú možnosť sa s ním osobne troška spoznať aj s asistentom Aďovým. Nejak zhodnotiť ten ročník, tomuto klubu patrí v líge vždy taká popredná priečka. Tento klub je naučený na nejaké úspechy a ja verím, že v najbližších rokoch alebo už v budúcom roku po dlhej pauze nejaký úspech príde. Takže ja im prajem veľa šťastia, veľa sily a hovorím, tento klub má tradíciu a tradíciu bude mať, takže ja im prajem iba to najlepšie. Besedy sa zúčastnil aj váš syn. Aký je jeho vzťah k futbalu, ako sa formuje futbalovo? Tak čo sa týka jeho vzťahu futbalu od malička. Futbal. Zatiaľ ho to drží, zatiaľ sa mu venuje, ale ja som aj s manželkou povedal, nech sa rozhodňu sami. Čím vlastne sa chcú živiť? Keď to bude futbal, budem nesmierne rád, šťastný. Keď to nebude futbal, bude to niečo iné. Budeme aj tak šťastní, ale čo najdôležitejšie, aby ostali zdraví. Takže toto je asi taká krátka odpoveď, ktorú by som k mojim synátorom dal. Marek, ďakujeme a želáme ešte veľa športových úspechov. Ďakujem veľmi pekne. Veľa šťastia. Ahojte.